Auta sa vyrábajú bohužiaľ tak, aby sa aj kazili, teda naši chlapci budú mať stále prácu. Aj preto patrí Stredná odborná škola dopravná v Prešove k najlepším školám v kraji. Ponúka kvalitné vyučovanie, duálne vzdelávanie, moderné priestory a všetko potrebné k dosiahnutiu najlepšieho vzdelania. Tá uplatniteľnosť našich žiakov po škole je pomerne vysoká, keďže ten záujem zo strany zamestnávateľov je značný a ak žiaci majú chuť ostať doma na Slovensku, tak môžu si vyberať. Počas dňa otvorených dverí mali záujemcovia možnosť dozvedieť sa viac o štúdijných odboroch autotronik, komerčný pracovník v doprave, trojročných odboroch autoopravár, mechanik, karosár i lakovník a v nadstavbovom odbore predaj a servis vozidiel. Robíme od pneumatik prezovanie, čo je tam prezovačka, vyvažovačka, robíme diagnostiku cez tablet, potom brzdy, olej, také jednoduché veci, potom aj vyberáme motor, prevodovku, spojku, čiže v rámci možností všetko robíme. Ja som ten typ dievčaťa, ženy, že tie mužské roboty skôr a nemám s tým vôbec problém. Za tie 3 roky, čo študujem tento odbor, som sa dosť veľa toho naučila na tejto škole. Od veľkých prehliadky, malé prehliadky, prezúvanie, brzdy, potom vyklepávanie, prahy a všetko možné. Našali sme git, brusili sme, striekali sme lak, farbu, metalizu. Žiakov učíme vyklepávať diely, meniť diely karosárske, učíme ich brúsiť, pripravovať, učíme ich, aby bola zachovaná antikorózna ochrana karosérie a všetky tie náležitosti s tým spojené. V rámci duálneho vzdelávania žiaci už od prvého ročníka navštevujú firmy v pomere týždeň škola, týždeň prax. Žiaci základných škôl, ktorých nám prídu študovať, si môžu vybrať zo 17 duálnych partnerov. To, či žiak je zaradený do systému duálneho vzdelávania, sa musí rozhodnúť v priebehu prvého ročníka. Som momentálne na servise a posúvame auta na servisné prehliadky a potom späť, akože odovzdávame auta. Škola tiež ponúka ďalšie mnohé aktivity a krúžky. Život na škole je zaujímavý, nechýba školský ples, výlety, súťaže či možnosť zúčastniť sa programu Erasmus. Je to určite voľnejšie ako iné školy, stále. Ale tiež aj učiteľia tu sú v pohode. Strašne tu som milý, ja som čakal, že dojdem tu a bude tu, že tá učiteľ toto chce odo mňa, ale sú tu v pohode. Špeciálnymi hostiami Dňa otvorených dverí boli žiaci zo základnej školy Šrobárova. Tí mali možnosť nahliadnúť do priestorov strednej školy. Pripravený bol pre nich dopravný program, ktorý hravou formou priblížil svet dopravy, bezpečnosti a techniky. Deti si odniesli nielen nové zážitky, ale aj prvé poznatky o tom, ako fungujú dopravné povolania. Keď budem veľký, by som chcel chodiť na túto školu.